našu 3D zostavu ešte raz predstaviť. Je tu Kuli. Dobrý večer. Je tu Evita. Ahojte. Aj Saifa. Vlado, za postup Richardoviec je 300 eur prémia. Ideš do toho? Ale Richardovci sú jeden dobrý tím. Ja o tom nepochybujem, ale aj Richardovce môžu ísť hore. Hej? A nie sú Richardovce normálne v druhej lige? Určite, určite, jasné, ale samozrejme, keby prišiel Vlado, tak ja si myslím, že za 700 000 eur spravíš také zázraky, jedna radosť. Ty mu závidíš tie peniaze? Áno. Dobre. Tak si Slovák, tak vítaj. Presne tak, ahoj. Nie, moja stará mama je z Ličartovec a tam ten futbal má, myslím si, že budúcnosť. To som rád. Dvoch, troch Černochov a bude to. A tak hlavne oni to majú aj tradíciu, vždy po nedeľnom obede, proste sa celá dedina zíde na futbalovom ihrisku a hrajú futbal. No. Ja on som chcel reagovať na tých 700 000 eur, viem, na to prémie, no bohužiaľ, ale do komína išlo. No počkaj, no, tak, lebo za, povieš 5-6 škaredých slov a máš po výplate, nie? No inak fakt. To jedno škaredé slovo je za 10 000 eur, tuším. No jasno. Inak ako ja som si našetrila. Nie. Nepoviem nič, dám to radšej samozrejme na nejaké dobročinné účely. Presne tak.